že touto cestou by som chcela poinformovať rodičov, ktorí chodia na elokované pracovisko, teda do materskej školy na Petra Jilemnického, o priebehu a začiatku školského roka 2017-2018. Takže školský rok sa začne 4.9. Ako už všetci vieme, deti nastúpia do materskej školy, ale nie na alokované pracovisko na Petra Jilemnického, ale všetky detičky prídu do materskej školy na ulici Andreja Sládkoviča. Vieme, že materská škola na Petra Jilemnického sa prerába momentálne, takže nebude dovtedy ukončené to prerábanie. Harmonogram prác tam pokračuje podľa toho, ako bolo dané, stanovené. Takže v podstate všetky práce prebiehajú, ale deti budú mať možnosť chodiť ku nám do materskej školy, budú zadelené do jednotlivých tried podľa veku, kde budú väčšie počty detí, ako sme zvyknutí, ale budú mať aj svoje pani učiteľky, ktoré z Petra Jilemnického budú rozdelené do jednotlivých tried. Od roku 2010 v našom meste triedíme 5 ložiek komunálneho odpadu, a to papier, plasty, sklo, kovy a tetrapaky. Do 1. mája bolo triedenie tetrapakov alebo viacvrstvových kombinovaných materiálov, skôr tak na báze dobrovoľnosti. Ale od 1. mája tohto roku nastala zmena v zákone, z ktorého vlastne vyplýva povinnosť obcí zaviesť pravidelný triedený zber aj viacvrstvových kombinovaných materiálov, čiže tetrapakov. Skôr tak na pripomenutie, alebo aby sme vedeli, ako správne triediť tetrapaky, tak by som vás chcela len poinformovať, čo vlastne medzi tie tetrapaky patrí. Medzi tetrapaky patria viacvrstvové kombinované obaly, sú to obaly od mlieka, smotany, od rôznych ovocných džúsov, od vína a od iných mliečných výrobkov. Tieto tetrapaky vlastne triedíme v našom meste spolu s kovmi a dávame ich buď do oranžových alebo červených kontajnerov označených kovy a tetrapaky, a v oblasti, kde sú rodinné domy, ich triedíme do červených vriec. Vieme, že tieto tetrapaky sú vlastne akýmsi zdrojom cenných súrovín. Všetky vrstvy vlastne kartónu, ako sú papírové vlákna, polyméry, ale niekedy aj hliník, tieto v prípade tetrapakov od mlieka, možno recyklovať. Recykláciou týchto nápojových kartónov vlastne vznikajú, alebo teda vyrábajú sa kuchynské utierky, obaly na vajíčka, rôzne obaly pre mrazené výrobky, papierové tašky a dokonca aj izolačné a stavebné dosky. Touto cestou vlastne by som chcela vás všetkých vyzvať vlastne k triedeniu alebo dôslednejšiemu triedeniu týchto odpadov, nakoľko v súčasnej dobe triedenie kovov a tetrapakov je tak na tej dolnej hranici. A preto by som vás vlastne rada touto cestou vyzvala, aby ste tieto tetrapaky triedili čo najviac. Jednak tým triedením chránime životné prostredie a vlastne aj ukladáme menšie množstvo komunálneho odpadu na skládku odpadov. Preto triedme tetrapaky, má to zmysel. Ja by som chcel oznámiť, že školský rok v základnej umeleckej škole sa začína takisto ako na ostatných základných školách 4.9., teda pondelok. My začíname 8.30, sme tu pre vás do jednej, takže hneď ako skončíte vo vašich základných školách, tak si prídite zadeliť rozvrh a pre inštrukcie a vyučovanie začína od utorku podľa už rozvrhu na sledujúci deň. Za mesto Žarnovice a oddelenie kultúry, mládeže a športu chcem všetkých divákov televízie Panorama pozvať na dvojdňové podujatie s názvom Dni mesta Žarnovica, ktoré sa bude konať 8. a 9. 9.2017. Čaká na vás Žarnovický jarmok s bohatým programom. Celé podujatie sa bude niesť v duchu 685. výročia prvej písomnej zmienky o Žarnovici. Pri tejto príležitosti si návštevníci podujatia budú môcť vyraziť aj pamätnú mincu.
piatok 8.9. začína program na ulici Andreja Sládkoviča v Parčíku už o 9.30 a pokračuje až do neskorých večerných hodín. V sobotu začína program o 10. hodine aj 30. minúte. Na pódiu sa opäť vystriedajú v priebehu dňa rôzne hudobné žánre. Záver celého dvojdňového programu bude patriť vo večerných hodinách svetelnej show. Bohatý program je pripravený tak, aby si na svoje prišli všetci obyvatelia aj návštevníci nášho mesta. Kompletný program a podrobný si môžete nájsť buď na stránke mesta, v televízii Panoráma v inej relácii, alebo v rozhlase. Oddelenie kultúry, mládeže a športu Mestský úrad Žarnovica vyzýva obyvateľov mesta a okolia, ktorí majú záujem prezentovať svoju tvorbu na druhom ročníku výstavy Tvorivosť a fantázia, aby do 5.9. kontaktovali oddelenie kultúry, mládeže a športu, buď osobne v kultúrnom dome na ulici Dolnej 25 alebo na telefónnom čísle 0911 555 767 alebo 045 321 24 10. Chceme opäť poskytnúť priestor všetkým ľuďom, profesionálom, ale aj šikovným amatérom, ktorí vyrábajú rôzne výrobky, aby ich mohli prezentovať, aby mohli prezentovať svoju šikovnosť a prácu. Preto ak viete, tvoríte nejaké rôzne vecičky, ktoré by mohli zaujímať ostatných, prihláste sa a podielte sa o svoju tvorbu. Samotná výstava sa bude konať v dňoch od 7.9. do 14.9. v priestoroch sály kultúrneho domu. Časy budú opäť zverejnené na stránke mesta, ale aj na plagátoch, ktoré budú v meste vyvešané. V prípade záujmu o výstavu mimo určených hodín neváhajte kontaktovať naše oddelenie. Veríme, že vlastne táto výstava prispeje tiež k atmosfére Dní mesta a jarmoku a poskytne priestor všetkým, ktorí majú radi kreatívnu tvorbu a prácu rúk. Ďalej chcem obyvateľov ešte pozvať na taký klasický blšák, ktorý poskytuje priestor nielen pre zaujímavý a výhodný nákup, ale aj pre stretnutia so známymi a rozhovory. Milé drobnosti z druhej ruky, ktoré sa predtým povalovali v pivniciach alebo povalách, si tak môžu nájsť svojho nového majiteľa a buď mu na užitok byť, alebo len tak pre potešenie. Tekvičiarsky blší trh sa bude konať v sobotu 9.9. v priestoroch mestského trhoviska od 7.30 do 14.00 hodiny. Predaja sa môžu zúčastniť výlučne predajcovia so zberateľským, ručne vyrobeným sortimentom, handmade oblečením, second hand oblečením, použiteľnými knihami, CD-čkami, nábytkom, športovými potrebami a ďalšími predmetmi, ktoré sú v zachovalom stave. Každý si ceny určuje sám a má možnosť na cene sa dohodnúť. Rezerváciu predajného miesta si musia predajcovia zaregistrovať na klientskom centre do 31.8., kde dostanú aj ďalšie kompletné informácie. Takže tešíme sa na vás a dúfame, že sa vám náš program Dní mesta bude páčiť. Som veľmi rada, že po dlhšej prestávke sa opäť vidíme. Letné prázdniny sa nám už pomaly chýlia ku koncu a začína nám nový školský rok. Samozrejme, nový školský rok začína aj v našom zariadení a chcela by som dať do pozornosti zaujímavé útvary, ktoré v tomto školskom roku otvorí naše zariadenie. Zaujímavý útvar futbal mladší, starší žiaci a doraste nám už v podstate v auguste beží a od septembra začína činnosť v tých zaujímavých útvaroch, ktoré už majú u nás nejakú tú tradíciu, ako sú zaujímavý útvar predprípravka, prípravka, pohybové hry, takisto zaujímavý útvar karate. Druhým rokom začne pracovať zaujímavý útvar kolobežky a bicykle. A takisto prvosienka, takisto pohybové hry. Chcela by som dať do pozornosti, že opäť v tomto školskom roku sa budeme snažiť otvoriť podľa záujmu aj nové záujmové útvary, ako je záujmový útvar backbinton. Opäť snáď sa na naše záujmové činnosti dostane aj záujmový útvar kolky.
A čo je pre tento školský rok taká novinka? Konečne si myslím, že sa nám podarilo zohnať trénerku pre tanečný záujmový útvar, a to moderný tanec. Preto by som chcela týmto pádom osloviť všetky dievčatá, ale aj chlapcov, ktorí majú o moderný tanec záujem. Tak pravdepodobne tento školský rok spúšťame záujmový útvar aj tanečný v našom zariadení. Takisto ako po minulé roky, našu ponuku nájdete v televízii Panoráma, na stránke mesta, samozrejme budú vývesky v základnej škole na ulici Frane Kráľa, takisto aj v základnej škole Andreja Kmeťa, a samozrejme tešíme sa na vás u nás v centre voľného času každý deň od 10. do 16. hodiny. Ste srdečne vítaní a všetky vaše nápady, záujmy, podnety na nové aktivity, ktoré by ste chceli v tomto školskom roku, aby sa u nás otvorili, budete vítaní a budeme sa snažiť vám vyhovieť. Okrem záujmovej činnosti samozrejme bude pokračovať aj jednorázový vstup zumba a step aerobik pod vedením Majky Kopčákovej. Obidve sa na vás veľmi tešíme a čakáme vás v centre voľného času. Pomaly sa končia prázdniny a blíži sa začiatok nového školského roku. Žiakom sa končí sladké nič nerobenie a učiteľom sa končia dovolenky. No napriek tomu, že sú ešte prázdniny, naša škola aj počas prázdnin žila prípravou na nový školský rok. Robili sa opravy obkladačiek v pavilonoch ABC v sociálnych zariadeniach. V cvičnej kuchyni v pavilone B nám opadli úplne obkladačky, takže tie sme na komplet vymieniali. Potom pani upratovačky vyupratovali celú školu, aby žiaci 4. a 5. septembra, kedy nastúpia do školy, prišli do úplne čistúčkých tried. No, v pavilóne a na prvom stupni na prízemí sme vymenili drevené okná za plastové okná. Prebieha oprava schodiska pri hlavnej budove školy. Takže tieto úpravy sa robili počas prázdnin. V budúcom školskom roku do lavíc prípravného a prvého ročníka nám nastúpi 58 žiakov. Do prípravného ročníka nastúpi 6 žiakov. Triednou pani učiteľkou bude magistra Darina Nikodémová. Do prvej A triedy nastúpi 18 žiakov. Triednou učiteľkou bude magistra Jana Búriová. Do prvej B triedy nastúpi tiež 18 žiakov. Triednou učiteľkou bude magistra Mária Výglaská. No a do prvej C triedy nastúpi 16 žiakov a triednou bude magistra Jana Bieliková. Do 5. ročníka, alebo to sú také ročníky, o ktoré sa rodičia najviac zaujímajú, nastúpi 43 žiakov, otvoríme iba dve triedy 5. ročníka, v ktorých budú triednymi učiteľkami magistra Vlasta Herková a inžinierka Monika Melišová. V minulom školskom roku sme sa rozlúčili s našimi dvomi kolegyňami. Do dôchodku odišla magistra Helena Kršiaková a naše rady opustila asistentka učiteľa bakalárka Andrea Čierna. No a v tomto školskom roku na našu školu nastúpia, teda obohatia učiteľský zbor dve nové kolegyne, a to magistra Jana Bieliková, učiteľka prvého stupňa, a ako asistentka učiteľa nastúpi magistra Zuzana Hanulová. No a ešte by som chcela oznámiť rodičom začiatok, kedy sa teda začne školský rok. Takže riaditeľstvo základnej školy na ulici Fráňa Kráľa 838 Žarnovica oznamuje rodičom a žiakom, že slávnostné otvorenie školského roku 2017-2018 sa uskutoční 4. septembra 2017 o 8. hodine pred hlavnou budovou školy. Do tried pôjdu len žiaci prípravného, 1. a 5. ročníka. V tento deň môžu rodičia prihlásiť deti do školskej družiny a školskej jedálne. Vyučovanie sa začne 5.9. o 7.45. Od tohto dňa bude v prevádzke aj školský klub detí a školská jedáleň. Priatelia, pre tých, ktorí by ma nepoznali, Robert Mikla je meno moje a hlásim sa vám zo Žarnovice, z plochej dráhy, mnohým z nás takému známemu areálu, teda aspoň pre mňa od detstva. No a chcem vás
v tomto momente pozvať na jednu skvelú akciu 2. a 3. septembra. Plocha dráha Žarnovica pod hlavičkou Speedway klubu. Budú to 2 dni veľmi príjemných pretekov. Sobota sa bude niesť v takom v podstate ligovom duchu, kde 5 družstiev bude bojovať o svoje body. A nedeľa sa bude niesť v duchu jednotlivcov, kde nás za Slovensko budú reprezentovať teda hlavne reprezentanti práve spomínaného Speedway klubu. Druhá zaujímavá vec ohľadne týchto pretekov je to, prečo tu mám tohto fešáka, ktorý je tiež pôvodne útulkáč. Budú tu kasičky za útulok v Žiari nad Hronom, ale práve dnes sme sa bavili s organizátormi, že sa budeme pokúšať vyzbierať sumu, ktorá by bola schopná prerozdelenia medzi Žiarsky útulok Strážnych anielov a medzi karanténnu stanicu v Novej Bani, čiže si tak obídeme vlastne celý spádový región. Čo sa týka psíkov, no a čo sa týka motoriek, tak to už je na vás, aby ste prišli. Ešte raz vás srdečne pozývam 2. a 3. septembra popoludní a prídem a možno aj zaspievam niečo. Tak sa na vás tešíme.